Sme teraz v prístave vo Ferry Building, v budove trajektu. A tam už aj ide trajekt. Tam je ten Bay Bridge. A ten trajekt ide, bohužiaľ nejde teda na Golden Gate, ale ide troška ďalej. Ale čo tam robíš? Nechaj tú babkinu cigaretu. To není babkina, halo. Tu niekto nechal. Ali, pozeraj, a ty ideš niekoho naháňať? Ideš naháňať tých vtáčikov? Povedz nám, že jak robia tie mrože. Jak robia tie mrože? Tulene, jak robia? Ali, a ako robia rybičky? Dobre. Ali? A kto ešte vie? Ako robí cica? Cica, neviem. Mňau. A Hauko? No, ty chceš bublinky. Pozor, ide to zhodiť. A babka tam je. Vidíme? Pozor. Áno, robí. Tam je. Sa nejak bojíš, Ali. Tento je tu, pozeraj. Ali, kde je ten vtáčik? Tu je. Pozor, mami, na oko, ne, že mu vypichne. That's good. Take it. I'm actually videotaping it. Au, mami. No urobí, au, keď nebudeš dávať pozor. Ali. Aj, ja. Čo ešte vie nového povedať? Nech to povie do kamery. To vie povedať, teraz ma nič nenapadá. Ani mňa. Povedz voda. Nie. A ešte teta. A povieš ešte aj dedo. Dede. No. Čože? Neviem, niečo hoď. Ali, a koho ľúbiš? No, to povedaj choď. Mama. Poď. Dáš mi pusu? Povieš poď? Daj mi pusu. Tak? Povieš babka poď? Nebudeme tu robiť garáž. Teraz sa